To je Madrid. Madrid. A ja pôjdem tu do Segovie. Vraj tam zima. Tu mám ešte teda tú faktúru, čo som asi dala tie foťáky, tak idem do mládežníckej organizácie, tam budem pomáhať pri organizácii rozličných akcií, ktoré toto mládežnícke centrum bude robiť či už na školách, alebo vo verejnom priestore. Čo je to? To je jedna z vecí, ktorú som práve v Španielsku chcela robiť. A ak mi teda dá organizácia priestor robiť také workshopy s fotografiou, a chcela by som používať Lomo fotoaparáty. Sú to fotoaparáty, ktoré fungujú na film, klasický film. A používajú sa na základe 10 pravidel, pričom 10 pravidlo hovorí, že žiadne pravidlá ako sa nedodržiavajú. Je to vlastne princíp nejakého zážitku, náhody, zábavy. Kedy si myslíš, že už fakt budeš vedieť po španielsky? Ja mám taký plán, že za mesiac sa musím naučiť po španielsky. Nie, ja tam budem teda v Segovi na EDSke pol roka, tak si myslím, že sa ten jazyk ako naučím nejako obstojne. To si ty? A kedy to bolo v novinách? 17. december 2009. Čo píšu? Slovenka Diana Olčáková a Talianka Pavla Jankelevič pracujú pre mládežnícky koncil v rámci programu Európskej dobrovoľníckej služby. A napísali mi to, že mám 21 rokov. Trošku menej. A ešte tu píšu, že viac ako 400 osôb v Segovii pracuje pre Ayuntamiento, čo je mestský úrad. Ale iba 2 z týchto pracovníkov sú cudzinci. Sme ako my 2. Taký pekný člen. To je Paula. Hola, buenos días. No. ¿No quiere bolsa? Y por favor voy a tener este uno. Uno de... 40, piso 40. No, este es de diapositivas. Sí. De 400, ¿no? De... Sí, esto. Vale. Muy bien. Pues ya está. Vale. Gracias. Venga, nada. Adiós. Hasta luego. Ya está. Toto nie je dobré, lebo sa nafotilo iba 12 záberov z 24. Takže tam asi bol nejaký problém, že sa nepretáčal film. Tak to je škoda. A posledná. Dobre, pozrieme si to doma v počítači, či je tam niečo, čo budeme môcť použiť na výstavu. A môžem ísť nakupovať. V 90. rokoch sa dvaja Viedenčania, mladí chalani, vybrali na výlet do Prahy, blúdili po vietešníctvích a vlastne takto narazili na
starý ruský fotoaparát. Kúpili si ho pre radosť, len ako taký experiment, skúšali s tým foťakom fotiť. Po návrate do Viedne nechali film vyvolať a boli prekvapení tým, že veľa fotiek bolo ako zlých, nebolo tam vlastne nič, ale niektoré fotky boli naopak veľmi zaujímavé, netradičné, zvláštnym efektom a zistili, že sa jedná o staroruské fotoaparáty, ktoré sa vyrábali v 80. rokoch a pri výrobe ktorých došlo k nejakej chybe, takže tie fotografie vždycky buď nevyjdú vôbec, alebo vyjdú s nejakou zaujímavou chybou. Potom sa do Prahy vrátili a tie foťáky v podstate vykupovali a zo všetkých starožitníctiev, ale tomu samozrejme prišiel koniec. A tak ich vlastne napadla táto myšlienka, že by sa tie lomov fotoaparáty alebo fotoaparaty s nejakou zámernou chybou mohli vyrábať na novo. Názov výstavy je Un kilo de lomo. Grafia, lebo lomo je karné meso, takže tako kilo mesa, preložené do slovenčiny, ale v španielčine sa s tým dalo hrať a máme un kilo de lomo grafia. A máme teda vernisáž 30. marca o 8. A toto je jedna z fotografií jednej účastníčok. Esta es Paula, mi compañera de piso y mi compañera de proyecto, es italiana y ¿qué más? Que tiene 24 años. Iván. Y ellos nuestros compañeros de trabajo. Otros compañeros de nuestro trabajo. Te va a cantar, caminar. Toto je jedna z ciest do práce. Mám dve obľúbené cesty. Jedna vedie hlavnou ulicou cez mesto a táto druhá pozdĺž akvaduktu, teda ďalšiu cesty pozdĺž akvaduktu. Vždycky sa tu takto akože zastavím, pozriem sa na Segoviu, pozriem sa tiež na park, kde je vlastne, pri ktorom bývame a pokračujem do práce. Anticipada. El bar Santana, ¿Pero dónde está este concierto? ¿En teatro? La calle de los bares donde está el Santana. Sí. Pues ahí hay uno que se llama El de Pipo, me parece. Y ahí está este Y concierto. hay este concierto. El de Pipo ¿Y tú está ahí. conoces esta? No, no lo conozco. Pero es como flamenco. Lo vemos en el ordenador. Premýšľam, že by som mohli ísť na koncert. Tak idem, mala by som zavolať Kikemu, aby sme mali zajtra povolenie začať na koncerte. Ale neviem, či to zvládne v španielčine, pero tú piensas que él va a entenderme. Sí, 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 porque sí. tú nunca ¿Tú dirías? me entendí. Sí, perfectamente. Sí, Sí. pero otra vez estás estudiada. No entiendo qué tú Ya verás dices. como sí. Vale, muy bien, muchas gracias. Muchas gracias. Chao. Muy bien. Dice que os invita. Sí. Lo sabía. Sí, que vamos a presentarnos, que tengo que presentarme ayer y que vamos a decir que estamos de televisión local. Muy bien. Pues, Y que podemos sacar dos primeros canciones. Pues lleva una tarjeta mía por si acaso. Ah, muy bien, Rafa. Y pregunta por Quique siempre. Si él no está en la puerta, pregunta por Quique. Muy bien. Vale. ¡Gratis! ¡Gratis! Pero vamos a pagar, ¿no? No lo sé. No lo sé. No, Rafa, porque me ha dicho que dietes no se puede reservar, que tenemos que ir a Santana a comprar. Oh, vaya. Pero mira, si tú vas a llamarle, Voy a intentarlo. sí, Sí, de voy a verdad. intentarlo. Voy a intentarlo.
Y en esa letanía del mecer del sueño cayó la sombra de tu pelo, abrió los campos de luz para cantarle ahí al cielo. Serán, serán. Počas EVS-ky som oslavila 30-ku, takže pre mňa to bola posledná možnosť, ako sa zúčastniť tohto projektu. A i napriek tomu, že som musela opustiť zázemie, ktoré som si vytvorila, aj pracovné, aj osobné, myslím si, že to stálo za to. Mira todo lo que tardó.